Túžba cestovať a spoznávať svet je pre mladých ľudí úplne prirodzená. Väčšina ešte nemá totiž záväzky voči rodine, zamestnávateľovi alebo banke. Podľa prieskumov ich lákajú nielen peniaze, ale aj pracovné skúsenosti do lepšieho životopisu, no a samozrejme aj učenie sa cudzích jazykov. Prečo odchádzajú mladí Slováci do zahraničia, ale aj o to, prečo by sa mali vrátiť domov. Porozprávam sa s mojím hosťom, ktorý je Filip Ort, študent zo Santa Clara University v Kalifornii. Ahoj. Trošku som sa zamotala, lebo už som si predstavila, ako sa ti tam krásne žije v zahraničí. Lebo si tam už 3 roky však. 3. Teraz do 3. ročníka. My sme sa stretli v relácii Biznis pred tými teda 2,5 alebo až 3 rokmi, keď si vlastne on hovoril o tom, že ideš študovať do Kalifornie, hej, a hovoril si o tom, že sa chceš venovať biznis manažmentu a ešte máš nejaké plány. Tak povedz mi, čo sa za ten čas zmenilo. Tak zmenilo sa niekoľko vecí. Momentálne som v 3. ročníku teda, ako ste spomenuli, na Santa Clara University. Mám v pláne dokončiť svoje 4-ročné štúdium. Venujem sa sférám, ktoré som teda aj vtedy aj spomínal do určitej miery. Business management, medzinárodný biznis, podnikateľstvo, ale aj rizikový kapitál. A pomimo toho v podstate naberám množstvo informácií a skúseností formou rôznych projektov, rôznych súťaží, ale aj prípadových štúdií, ktoré potom neskôr pretavujem aj do praxe. Odchod mladých ľudí do zahraničia je veľká téma pre Slovensko ešte stále. Aj môžeme vidieť niekoľko projektov, ako sa snaží aj Európska únia ťahať mladých ľudí naspäť na Slovensko už s nejakými skúsenosťami. Čo tebe napadne ako prvé, keď sa povie, že mladý človek zahraničie? Tak pre každého je to iné, ale pre takého mladého človeka v zahraničí mne tak napadne, ktorý žije v zahraničí teda, mi napadne ako prvé ambícia, nejaká výzva, možnosť presadiť sa, či rozšíriť si nejaké obzory a zároveň vyskúšať niečo nové. Taký challenge v podstate. Ja keď som si pozerala nejaké prieskumy, napríklad od Prognostického ústavu Slovenskej akadémie vied zapojili nejakých 30 000 mladých Európanov a 47% povedalo, že teda o určitej emigrácii na nejaký čas rozmýšľali a u nás na Slovensku to predstavuje nejakých 18%. Teda 18% Slovákov chce mladých odísť do zahraničia. Zaujímavé bolo zistenie, že nielen Slováci o tom rozmýšľajú, ale napríklad aj Španieli, Nemci alebo Rumúni majú rovnako záujem žiť v zahraničí. Čo sú podľa teba pre rovesníkov, s ktorými sa aj ty rozprávaš a komunikuješ u nás na Slovensku, také tie hlavné pohnutky, že prečo chcú odísť na nejaký čas preč? Myslím si, že to sú budúce skúsenosti prevažne. Takisto nejaká možnosť sa realizovať, teda aj mimo tej domoviny alebo domovskej krajiny, niekde v hostiteľskej krajine teda. Konkrétne v prípade nás, mladých ľudí zo Slovenska, sa to týka dosahovania nejakých cieľov, teda aj mimo Slovenska. A jednoznačne vzdelanie je jedna z hlavných takých volieb, prečo za kvalitou štúdia odchádza teda do zahraničia množstvo mladých, teda aj zo Slovenska. A preto sa rozhodlo veľa takto študentov vycestovať. Nielen v rámci Európskej únie, ale aj mimo. A napriek tomu v rámci populácie, keď si všimneme oproti iným krajinám, ktoré zažívajú, teda aj napríklad susedným krajinám zažívajú pokles či stagnáciu, tak my máme práve ten nárast populácie, čo dokazuje práve to, že na Slovensku nie je až tak predsa len zlé. Je to určitý nejaký indikátor toho, že predsa len je tam predsa len ten, ako to povedať, je tam v podstate tá... No, nemáme sa tu až tak zle, ako si mnohí ľudia myslia a porovnávajú to so zahraničím, kde je všetko lepšie. Napriek tomu, ale však priemerný vek na Slovensku napovedá problematike, ktorej čelí celá Európska únia, teda máme vyšší priemerný vek, avšak napriek tomu mali by sme sa zamerať práve preto byť viac atraktívny pre mladšiu generáciu a teda dbať na ich sociálne blaho, ale na tú populáciu ako takú všeobecne. A s tým, že veľa teda študentov odchádza aj mimo krajín práve Európskej únie, lebo využívajú to, že sú tie hranice otvorené a vnímajú to ako také akési dobrodružstvo. Ty si to už naznačil, že teda mnoho ľudí zo Slovenska odchádza aj preto, lebo si teda možno myslíš, že v zahraničí je to lepšie. Ty už máš teraz osobnú skúsenosť a môžeš to porovnať. Síce neštuduješ vysokú školu na Slovensku, študuješ ju teda v Kalifornii, ale si v kontakte s ľuďmi a keď sa stretnete a rozprávate sa, že to dobre, teda štúdium v zahraničí je takéto a na Slovensku takto. V čom sú tie najväčšie rozdiely podľa teba? Asi to nebude vo všetkom až také pozitívne vonku, alebo? Určite, jak spomínate. Ja by som povedal, že ten veľký rozdiel je, tu sa veľakrát učí niečo, čo bolo
alebo čo je práve. A v zahraničí, konkrétne aj na škole, na ktorej študujem, sa učiť to, čo bude, alebo teda respektíve sa pripravuje na nejaký spôsob na budúcnosť. A tým spôsobom sa tá krajina aj pripravuje v podstate na budúcnosť ako takú, lebo vytvára si teda tú pracovnú silu, ktorá bude naozaj pripravená. Čiže je tam vidno ten diametrálny rozdiel. A zároveň je tam využívanie reálnych a relevantných príkladov zo života. Teda veľakrát sa bavíme o teórii, samozrejme na univerzite tá teória je gro, ale pri tej teórii je dôležité naozaj, aby ten študent a teda aj tí ľudia vedeli to využiť nakoniec aj v tej praxi. Keď by si mohol povedať s odstupom času a s tvojimi skúsenostiami, že čo sa na Slovensku zmenilo, alebo čo by mohlo byť atraktívnejšie pre mladých ľudí na Slovensku. Čo by to mohlo byť? Čo by si povedal za také najdôležitejšie? Myslím si, že Slovensko ide dobrým smerom. V niektorých sférach sme sa zlepšili, keď sa pozrieme na tú nejakú časovú zónu. Od toho 93. sme sa naozaj posunuli. Vidíme tam rast, teda či už keď sa pozrieme na nejaké HDP alebo aj mzda, ale napriek tomu nezamestnanosť je nižšie napriek nejakým momentálnym spomaleniam. Myslím si, že je dôležité, čo by sa malo zmeniť, je nastaviť si nejakú koncentráciu Slovenska, teda v aktivitách. Čiže na základe toho, že sme spomedzi menších krajín, teda rozlohou aj populáciou, napríklad spomedzi Vyšehradskej štvorky, vyvíjame množstvo aktivít a množstvo vecí a myslím si, že keby pomohla by nejaký fokus konkrétnym nejakým smerom, napríklad práve vo výrobe automobilov, kde sme jednotka práve vo výrobe automobilu na obyvateľa na celom svete. A takisto si myslím, že do budúcna technológie budú jedným zo sektorov, kde sa vieme rozvíjať. A pri týchto veciach v podstate prípada aj do úvahy problematika typu ako aj automatizácie, kde musí človek samozrejme pozerať sa na to, že ľudská pracovná sila môže byť ohrozená týmto spôsobom, ale v tej sfére musíme sa zamyslieť, že tá pracovná sila tým pádom musí byť aj špecializovaná na tú konkrétnu sféru. A myslím si, že Slovensko tomto by vedelo, myslím si, že trošku urobiť viac, aby sme mali nejaký konkrétny zámer, lebo vidíme to aj z veľa krajín zo zahraničia, ktoré si budovali roky, 10 ročia, možno aj 100 ročia, nejaké konkrétne sektory, ktoré dneska v podstate pretavujú do toho, že celý svet ich podľa toho pozná a dominujú v tých daných sektoroch. A teraz nerozprávame sa iba o nejakom raste v zmysle ekonomického. Samozrejme, bavíme sa aj o raste ako krajiny, ako také, ako kvality života pre daných ľudí a samozrejme zároveň aj s udržateľnosťou, ktorá je v dnešnej dobe tak strašne dôležitá. No. Keď už sa rozprávame o tom Slovensku z pohľadu tvojho človeka, ktorý žije v zahraničí, už sme načali tú tému, prečo by sa možno mali mladí ľudia vrátiť domov. Ako som povedala v úvode, že je to veľmi dôležitá téma pre Slovensko, ale pre celú Európsku úniu. Ja som si tiež pozrela prieskum, z ktorého vychádza, že mnoho mladých ľudí sa vracia na Slovensko, pretože im chýba rodina alebo nemajú tam nejakú tú rodinu stabilitu. Prípadne niektorí si povedia, že majú dosť skúsenosti a jednoducho sa vrátia naspäť, lebo si splnili, čo chceli, nejaké svoje ambície alebo sny. A podaktori, ktorí tam žijú viac ako 5 rokov, naučia sa dobre jazyk, založia si účet, nájdu si stabilnú prácu, tak začnú tú cudziu krajinu považovať za svoj domov. Čo si myslíš, že možno bude tvoj prípad? Ťažko povedať. Ja vnímam svoju ako tak povedať, rodnú krajinu stále ako svoj domov, ale zároveň určite sú veci, ktoré sú v danej krajine hostiteľskej, kde sa človek vie rozvíjať a jednoducho mať šancu využiť tie možnosti, ak sa dajú. Momentálne v tomto momente neviem úplne povedať, ešte v podstate mám 2 roky, zvažujem určite, je to relatívne, ale zároveň zvažujem pokračovať pravdepodobne aj v štúdiu po tých 2 rokoch, jednoducho nadviazať na to štúdium, ale takisto, ak bude nejaká možnosť praxe, ktorá bude zaujímavá, tak určite ju rád príjmem, či už na lokálnej alebo nejakej medzinárodnej úrovni. A ako to vnímaš možno z pohľadu tvojich rovesníkov, s ktorými sa o tejto téme bavíš? Načal si už aj ty ekonomickú situáciu na Slovensku kedysi. Mali sme veľký problém nie tak dávno s nezamestnanosťou mladých ľudí do 25 rokov, obrovský problém, aj preto Slováci veľmi často mladí cestovali do zahraničia za väčším zárobkom. Teraz sa tá situácia mení, je ľahšie nájsť si prácu, aj mzda sa zvyšuje. A môže byť toto podľa teba motivácia pre ľudí ako si ty, alebo pre tých, ktorí len chcú odísť do zahraničia, aby sa vrátili naspäť na Slovensko?
Ja si myslím, že áno, pretože samozrejme môžeme sa pozrieť aj cez rôzne indexy, ktoré napovedajú tomu, že sa kvalita života zlepšuje, ale jednoznačne sa v tých posledných rokoch zlepšovala teda aj v tom zoskupenstve tých krajín OECD. Zase bavíme sa možno o nejakom ekonomickom raste, ale boli sme najviac proste vo všetkých rebríčkoch v nejakom zmysle, ktoré nakoniec napovedajú aj tej kvalite života na našej krajine, teda na Slovensku, napovedajú do určitej miery, kam smeruje. A teda v tomto roku a pravdepodobne toto prvenstvo si udržíme 2019 a 2020. Podľa OECD krajín budeme mať najväčší rast spomedzi všetkých krajín ekonomicky. A podľa toho je vidno, že aj tá spoločnosť v daných sférach sa mení. Teda stále tá problematika je v tých dvoch základných pilierov spoločnosti, teda vzdelanie, respektíve školy a zdravotníctvo, kde skutočne chýbajú finančné prostriedky. Ale myslím si, že je tam ten smer a začína tam kulminovať tá zmena. A pokiaľ to sa zmení, tak myslím si, že je viac a viac dôvodov pre mladých, aby sa vrátili naspäť. Vzdelania sa dotýkal aj ten prieskum, ktorý teda apeluje na to, že pokiaľ sa nič neurobí v tom vzdelávacom systéme na Slovensku aj v kvalite vysokých škôl, ktorých je na tak malé Slovensko príliš veľa, okolo 38, tak stále tie šikovné alebo šikovnejšie deti budú chodiť našim českým susedom alebo do Rakúska, alebo Nemecka, do Anglicka, alebo do Spojených štátov. Myslíš si, že je veľká šanca, že sa naši aj učitelia, ale všeobecne náš vzdelávací systém inšpiruje natoľko, aby tých mladých ľudí si udržalo a aby neodchádzali ešte pred štúdiom ako ty? Myslím si, že áno, je to len o nastavení nejakého cieľa, teda tej krajiny, ale samozrejme podľa toho sa odvíja aj potom tá spoločnosť. Ako som spomínal, teda aj tá koncentrácia nejakým spôsobom, kam tá krajina speje. Jasne definované ciele potom viac menej sa pretavujú aj do toho vzdelávania, aj do tých iných sektorov, kde to v podstate čerpajú odtiaľ tých mladších ľudí, ktorí idú sa vzdelávať, lebo pripravujú v podstate, ak to tak nazvať, pracovnú silu teda do budúcna a nastavujú si teda sektor, kam bude tá krajina smerovať. Samozrejme pri vyššej kvalite ľudskej práce sa bude zlepšovať tým pádom aj sféry, do ktorých môže táto krajina ísť, ale momentálne to vyzerá tak, že v podstate Slovensko ide dobrým smerom. Je to len o tom jednoducho podporiť tých mladých ľudí a tých šikovných. Je veľmi sympatické, že sa snažíš aj o Slovensku mať stále takú dobrú mienku, ale aj rozširovať to povedomie o Slovensku, že je to krajina, ktorá ide dobrým smerom a je dobré sa sem so skúsenostiami zo zahraničia, podobne ako máš ty vrátiť. Ďakujem veľmi pekne za inšpiratívnu debatu. Držím ti palce, nech sa rozhodneš akokoľvek a verím, že si inšpiroval aj ľudí, ktorí možno rozmýšľajú podobne ako ty. Všetko dobré, chvíľne sa darí. Ďakujem. Mojím hosťom bol Filip Ort, študent na Santa Clara University v Kalifornii. Ja ďakujem, že ste boli s nami aj dnes večer pri Biznise. Teším sa na vás opäť o týždeň. Pekný večer a dovidenia.